prípade môjho zvolenia za poslanca Európskeho parlamentu sa chcem angažovať v oblasti sociálnych vecí. Túto oblasť považujem v súčasnosti za jednu z najdôležitejších pre dôstojný život ľudí v rôznych životných situáciách nielen na Slovensku, ale v ostatných členských štátoch Európskej únie. Ide o širokú škálu problémov súvisiacich so všetkými obdobiami života, od narodenia až po starobu. Nie je mi jedno, že ešte dnes žijú milióny ľudí pod hranicou chudoby. Chcem sa zorientovať vo všetkých smerniciach, programoch a pravidlách Európskej únie, ako sú prenášané do programov sociálneho zabezpečenia na Slovensku. Mojím cieľom je pracovať vo výboroch, ktoré sa zaoberajú touto problematikou, a ich závery a doporučenia chcem prenášať do činnosti národných orgánov.